Draha do televiziji vodzela prez VC redakciji, u kotrih Janko Bučko robel u svojih včasnih rokoh. U Rosvarki zme doznali že postal novinar Zošitskim slučajno, a zname že še nič slučajno nje slučuje. Beša nam že Jagišitski mladi i von ljubavi hodzic i zabavljat za Raz večer ostal dlužaj u restoranu zo svojim prijateljom, terašnjim kumom, kotri robelu u radiju jak spiker, Poneže še zatrimali, Janko odprovadzil pajtaša poradio, Ke trebalo prečitat zviski kotiše triše pozno imitovali, pajtaš varil Jankovi i žena i von prečita hvilju. Von ho posluhal i tako jutra ho volali zo ruske redakciji, či bi nje čital vizdki osem raz u mešacu, tedi zanjati spiker mašljebodni dnji. Janko bul mladi, popačelo muše, ta i prilapel robotu tih 70-ih rokoh prešlo hoviku, počala počalaše za emisija od Huk iz Rovnjini. Na njej robela ekipa u kotri buli i Janko i oho supruha. Sluhačom še pa čela tota emisija i voni še i po šveceli. tedišnji spiker pošel do vojska, Janko ho menjal i bul prijaveni u radiju. Tam preprovadzal dva roki, u medzi čaše počala za zrobotu radio radiostanica Verba Skula, kotra je mitovala programu na troh jazikoh. Janka poslali na konkurs, Zebul Prijati i Robel, jak redaktor i novinar u ruskej programi. Provadzal temi za skocura, kuli, verbasu i kerestura. Nje bulo mu ani kuz ljehko poneže žilu u Novim Sadze, užmal i svoju familiju, a putovat zoz Novoho Sadu po verbas nje bulo ljehko. Mal svoju motorku kotru vožel po šitskih mestoh i robel po cali denj. Ljude ke to sretali do že je poštar, poneže malo veljku tašku u nošel magnetofon, a ljudze kotri ho nje poznali pitali pisemka od njoho. U ruskim slove hljedali novih mladih novinaroh tajanko i tam robel jak novinar jedenac roki. Robel nukašnjo političnu i kašno političnu rubriku – u ruskim slove dostao pripoznanje Svetozar Marković, kotre je dobrim novinarom dodjeljivalo društvo novinara Hvojvodini. Jak novinar ruskog slova bud i u Poljskelj, u Auschwitzu i pisal o strahotog u lagre. Poznjejše, otamac prešao do televiziji Novi Sad. Do televiziji sam prošao praktično u juniju 1990 roku. I od, toho roku to po koniec svojej roboty po 2012 rok, 30. apríl, som bol praktično zanjati u radioteleviziji, kotra umedzi čaše menjala nazve. od televizí Novi Sad, do konca prišla znova na radioteleviziju v Vojvodini. Co som robil? U televiziji tedy najväčšie sa angažovalo kolo magazínu, ale počali sú vodiť nové emisie, takže u každých od tých emisií účastovali a teraz sa robi, robí, že nie je baš specialistok lebo po zadatkoch sa rozporedzuje i pravia prílohy. Takže som účastovali u stretnúcoch, preskorej stretnúcoch bolo dneška včera jutre emisia, to bola prechod hudňových emisií, hudňových emisií, emisijom do Gudnjovniku. Všade mi bolo. Ale 1992. roku, dom, že bol marec, 9. marec, keď boli nemiri v Beogradze už, dostali sme emisiji v tak volanej familijnej magazíny na slovackým, na rumunským i na ruským jazyku porada bola, že všetci budeme ešte uključovať do tých emisíjoch. I tak zpočátku to išlo, ale ľudia pomaly še, ako všetci ľudia oceňovali, že môže budú sú nie za za takú robotu, bo dosť komplikované to bolo. Uslovia za robotu boli češky, češko bolo za a i trebalo še znachodiť. že široký plán mesta odbal značnú úlohu, okrem viazania za našu kultúru i za osoby, ktorí boli značný, značný sú za nás Rusnácoch, pretože še patralo, da še ich privodzi do emisie. Bešľadujeme o počátku širokého plánu, teraz už je znovu emisie, ktorí prosto rozdvojujú široký plán po koncepcii od dokumentárnych emisiev i tak U širokého plánu som na počátku, keď e, ke som še bážil za toto emisiu, Hoži to nebolo len, ale najväčšie som bol angažovaný kolo e, širokého plánu. co po čím vše zapamätalo široký široké plány, jeden dlhší čas, to boli živý telefón. Ja insistoval na tým, že da omoždíme viazu patrášov so studiom i zo sos sami To bolo dosť komplikované, pretože nikdy ne zna, že kto si še môže javiť na telefón. jaké pýtanie postaviť? a už keď voláš ľudzok, kde še javia, očakuje, že nebudú všetkým pozdraviať. A už keď si nejdem pozdraviť Jovecka majú rovnoprávnu úlohu, jagodi to toho sú To dosť dlho trvalo. A Jajovecka ešte pomaly to zmenšovalo, I teraz, keď ja znam, nie telefóny, nie, nie, nie uklúčovania do emisiách. Prvý široký plán realizovali i v Šorélii v Jelena Kačmarčíková a Rafália Ruskovski, a druhý Mirko Káňuh i ja. I to v stvari boli pár, ktorí robili jeden čas e, emisí, že by tam aj poznejšie, dákus šik, ostalo, že jeden od e, redaktorov, odnosno redaktor širokého plánu ostal jeden dlhší čas, ja. E, za toto perióde, isto, mám že interesantné spomnieť, že u širokim planu. Už od šeste emisije sme zapravo i vistavi naših umetnikov, podobovih umetnikov, poriteljov u stvari, koji će bili akademski, će buli amatere, uglavnim 32 vistavi sme mali organizovani u ramnikov širokog plana. Perši emisiji, kad lapel jedan svoj ritem, E, boli zapametani i potim že sme zaprovadzeli nahradne bavisko. Nahradne bavisko bilo interesantne za patračoh, bo e, to može še vidjeti po podatku, že za jednu emisiju, u kojem bolo postajeno nahradne pitanje, a na hradi obespečovali naše sponzore. Bilo až i žbuli putovanja, turistični, nje pravda nje brebrad u ali je vikendi, ali je bilo i zlatniki. Javljali se i po 500-600 osobi, odnosno teljetne pisma dostavali, gdje po jedni posjavili po 20-30 pisma. Uglavnom, to je jedan čast Irvalovec prestalo, ali i to bilo to, to su pricahlo naših patrača u širokomu planu. Prave pretuža zmenvali novú túto emisiu, nášu Široký plán. Počali sme rozdumovať si o našich festivaloch a prenošeniu toho všetkoho, čo je na festivaloch zbýva. buva. direktný prenos Šervenej rúži, organizovaný v 1993 roku. Ale je interesantné toto, že ak to neho prišlo, Mi u stvari dostali to bulinejse, baš češke roke, 90. dješati. Dostali smo praktično studio i poveđene nam že mace možljivo spraviti prenošić festival, a mušice među inšim še starati za gorivo. A to trebalo obećić 400 litri nafti za agregat, za kamioni, šisko to, to co už provadzi odhodne direktni prenos. Ja dôvam, že od toho nebude nič. Kto si nevšetko ubezpečí naftu auto, dá za televíziu. Rachuje sa, že televízia šicko má. Medzi tým ja še poviazal s malženskú páru Simunovič, ktorý teraz už by dvoje pokojni. Mali svoj biznis v Maďarskej, čožka sme ešte radzili kolo špivánkoch. Ľubiali ruské špivánky. Ja hovorím, že vyrojatno nebude nič od širokého plánu i prenosu. A jak nebude, pýtajú mi, že oni hovorím, nie nafty. Keď treba. A ja hovorím, že keď treba. Oni si popatreli, machli zo slavu. Máš 200, 200 šeho staraj. A teraz už bolo lehčejšie rozdumovať, že ipak do prenosu hodno prísť. Par dni je ja pošao u poradizo s redakciju do Jurđewa z kantaje i prenosio sam od ragaja od Pirka ili od Raca to ti dva sto lipri, takže sme ubezili gorivo i moho si rozumować za tym, že prenos bude. Ja tak pameta moju robotu u televiziji, že za to ti 90-ti roki, roki byl veliki problem. aktivnosť v kultúrno-medneckých družstvoch, kultúrno, kultúrno Ja behal po terénu, co som lubel robiť, s dôvam, že noviňar musí buť na terénu. Som so z ľuďmi bešedoval do Olivecka, mi prišla ideja, že čom by oni neprichodzili do televízii, ale jak to organizovať. I predložil som normálnu sohlasnosť za so zredakciu, že daj, oni napravia programy a my im dávame sálu i domašňoho. Evo to šitsko druge co Počitovani patrače, verim že u šitski prepoznavace, kto teraz do znami. To Janko Bučko, dluvoročni voditelj širokoho planu, našo odnjevnika, magazinu, stretnucoh. Ne znam, či mame išče da co. Všitskih uživo emisijo, ktorji hviljkovo idu na naše emisiji, keď že patrače se struji i keď vam televizori u porijatku, še možete vidjeti našo kolegu Janka Bučka. Vitaj i baš mi milo, sam na, na tvoj mese. <laughs> I mne. <laughs> a žiadam vám všetko dobre, milí patrače, toho krásneho decemberského daku z žimneňkoho a, večára. Lemčko, daže žima, inšak, bo by sme še radovali dajakomu majskomu kvitku. <laughs> Ja, uh, Jani, jak si prišiel na ideju, že by sme mali takú emisiu, jak to široký plán? E, bolo to dávno, ledvo še i pameta, ale všetko priznačené u v feltónov u ruským slove, dúmam tým starým, a u novým možno byť buz predluženie dajaké, hej? To še od tega kad prišli te časi. A vše še težko od 90-ih rokov. I mi, naci odhodzeli na to ti tereni, vezani za naših u Hrvatski. Takže strašne slike zne Normalno tam za vojna i nije možno čakovati, da so krasne. Ani povedzme, z so jedného putovania mi ostalo pamätlivé, že sme prechodzili od Bačincov k Ušidu na Zuzé Kipu, kde ideme dolu pre to tovarníku do Horvátskej. Tam sme pri ovocníku videli jednoho vojáka, ktorý išiel z šida. Zastanovili sme náš kombi, vžali toho čeledníka do auta, da ho prerúcime do šídu. Ja še so s ním rozpripovedali, vypadlo, že je zo Proste človek, kde neverí, že dze môže všetko naliecíť na svojich. I neviem, že je že Žurďova, ale že je šín mojho školského pajtáša z osnovnej školy. Normálno, najväčšie on bol, keď sme mu mohli preniesť po A okrem boli jeho rodiči, keď sme s nima kontaktovali, že sme boli s ich synom. Ostane mi pamätlivé i toto, to slučovanie, kolo zništožovania, všetko, čo bolo u novým sádzeniem, u novým sádzením je Google, Jugoslavii, keď prišli bombardovaní. Televízia vec je raz bombardovaná, je a ja skôr, ak sa bola bombardovaná, my mali programu od tak voleného nového budinka, Vúnový, Vúnový, starý. Bolo nám povedzené, že to všetko tak pod kontrolou. Že se viazi ott rimuju, že budeš solo informovani, que se da se bude slučajeva, a slučovalo ševska bombardovanje televizije Beograd. Kad televizija Beograd bombardovana i mi prestali za robotu u zgradi, a je skoro i to valjani među inši i kad valjani most vodi. To bila njedzelja. Mi imali svoju emisiju u magazini, ja bol dežurni na tem magazinu i bila ekipa, jak to už idze, he, kad imaš emisiju speaker, novinar, odnosno redaktor, organizator, lektor. Znači, štiri 5 osobi boli angažovane na magazinu. Mi magazin zakončeli i teraz, stvari, ne tako i dolu, kombi nas puščovali ne me dolu za luku, nego pričeka me da je Mađare zakončao svoj dnevnik, tada še na kombi i mi to tako i robili. Kad Mađare zakončili, išće tamo zdajake osobi kotri robili na drugih robotah napolnjeli kombi i rušili izme dolu, zostim že to sigurni, sigurni prehod na uhod do tunelu Vojak stali, hvarišljevodno prehod se šitsko u šore. Mi prešli, prešli po mosce, Stihli sme po terašnji objekt, gdje se vidavaju osobni kartočki milicija gdje kombi stanuli i iz njega višla ekipa ljudi koji blisko na limanu i u tim vihodze grunje raketa. Potrafeni morš ljubodi. Znači mi ga prešli pred par sekundami praktično. Bilo na tim osce i drugi avtona, kjer sam upoznáti bol i dom, že to je tačná informácia, že na mosti stradal nikto, že ale ostali na mosti tých vec kratovali so šamcami. A my to mali toto šťastie, že sme prešli pár sekúndy v toho, jak dereni, derená raketa. A tu len bolo dokaz, že keď o to poviazané bolo i sigurné, že budete informovaní, keď rušia keta išli sme posle na rozčisovanie televízii, keď je Valiana, probovali sme ratovať materiály, dať sa vyratované, dať sa nie. U hlavným druhá naša obviazka nebola nego rozčisovanie. Keď je toto uplivovalo na zdravie našich, ktorí sme robili o tým práchu i o tých šudoch, teraz môžeme nahadovať. To, co dosť špecifické bolo u mojej roboty, to je zakladanie i otvieranie našej programy Gu Cerkvi. Skoro ešte nie tak pokrývalo podíje viazaní za cerku, a vecka sme počali, mali sme i perši rozsvarky so zvládikami našima, mali sme prehlašenie exarkátu, speciálne emisie. A jeden rok ja vžal sebe na jeho ja doboviazka bolo prilapené v redakcii, hoď bolo také rozdumovanie, že či treba, či nie. Všetci naši kýrbáji sú Keď sme sa rozdeli, že či to vredí, či nie, môj komentár bol, že keď pokrývame kýrbáji, keď slikujeme kýrbáji, buďme sigúrni, že na našu slídujúčiu emisiu tuti sú na kýrbáji, všetci budú patricami, počuť sa plasujeme i druhý prílohy do tých emisíjoch. Mali sme novoročné emisie, mali sme zajednické novoročné emisie, perši so všetkými familiami a magazínami, aké emitovaní u televízii. Mali sme kračunské emisie, perši kračunské školady. Sme zňali zo Rosu, posle toho bola i familia Hovašnejových, z Džurđova, z Hovašnejových. Koľadami, Veska, boli. kulturno društva, holski kompoziciji za koljadi. To to išlo po tim sistemu, že je provac, što se slučuje, tračoh. Novinar treba biti na terenu. Novinar češko može porobiti svoju robotu kad še zavre do redakcije. Išče jedna interesantnost, a to že sme isto jedan rok pokrivali svi naš obali. Dobri večer, pričani padrače, u 172. vidanju našog familijnog magazina Široki plan. Verim že tema, koju smo za nješka večer vibrali, bude interesantna. iako e, sam sam uvarala, nje každa i ja... veci nežádam pripovedať, si buď sam na tej mojej foteli, kolo mňa je zjedna prázdna. Predkladám, že by náš host prišiel teraz gumne a i že by som ho predstavil. Znači, očekujem našho hostca každej chvíľke. Môže, ak by nie. Keďže sa počtorní patráči podúmali, že prejme dajakú humorističnú, zabavnú emisiu, nie, Privitujem, najšpači Iso, privitujem hosta Isu Planiča, našho poznatého alpinistu, účastníka u deskelých expedíciách na sam pred tých ostatných rokoch na najvyšší verhy šveta. Iso, vítaj. Dobrý večer, milí patráče. Evo,

naših specijalnih emisijoh. I poznjejše sam bol aktivni najveci na emisiji Stretnuca. Ta ta emisija mi je ostala pametljiva i po tim, že sam napravo siriju Stretnucog za s doktorami. Bolo na koncu emitovanja vipadlo deška tri 35 emisiji. so s doktorami bolo tu ručené apatikár, farmaceuty a ďom hlavnom zdravstvení robotníky, najväcej doktore. A prišlo do toho, že sme u jednej náhody bešedovali doktor Nauta Mikola i ja. I on hvali, že čom že sa široký plán so s doktorami. Ja hovorím, že tako zinšaká koncepcia toho, tá možná o druhej misii rozdumovať. I veď poradil v redakcii pristalo, še, že da sa pravi so s doktorami, ale úslovy je bolo, že da sa ubezpečiť 12 sobešedníkov. Znači za každý mešac po jeden sobešedník, veď sa môže rušiť zo sériu. Doktor no, to hovorí, nazbierame mi to. Takže mi von pomohli, nazberali sme i rušala sériu, hovorím, dogurali sme doprej 30 emisií. Ale interesantné za toto, toto emisiu i podatok že zekujúci na određeni sposoby te emisiji porušana aktivnost, lebo bar je ovaj, rozvita aktivnost na roboti rusko-medicinsko rusko oslovnika. To je isto robelo društvo za ruski jazik, literaturu i kulturu. Takže tu na određeni sposob dati poriv određenim aktivnostom a co, mi vi okreme milo posleše o tim rahunka, ke še prevelo rosvarki za so s doktorami, oni še truzeli hasnovan statu terminologiju, ali njevše baš može na koncu važno, že peše novac truzaše i že možda možu to pohasnoju takvi termini, kotri zažljem širo povedi obično u švetu nje baš jasni. 70-ih rokoh, 80-ih rokoh uh, zjavelaše i viseljovanje. I to viseljovanje do prejk okeanskih žemoh. Evo to co za našo stretki, za Đurđevu, Kerestur, Kocur, uh, ostanje pametljive, to viseljovanje na nasam predse do Australije. Jak to bilo tedi, 70 roku, rišiše uh, na odhod zos Rodno, gdzie Hej, Zamiast ja Máry dozi, czy tak, to jest, tak, miej to, Ja tak, był taki, że tak, a że on w starszym zakupie, i spieszy, drogi, wolny spieszy, wolny spieszy, ja spieszy, to a nam, jak młary, to a było tak, a potem mówisz, tak, że tak, a potem mówisz, i tak, a potem mówisz, a potem mówisz, a potem Ali kad sam zakušao do tog novinarskog hljeba, već je nije bilo pocahovanja, bez ohljadu na češkovci koji provazili među i moju robotu i koji plivovali na život u familiji. Ali je, ostal sam došljiv tomu že u ustavljam novinarstvo, hoć sam imao jednu malu pauzu kad su bili administrativni i u Hrvatskom komitetu i tada sam vidio da to nije za mene. Любив сам і думав сам, що як пойдем до пензії, я пішов як сам говорив, 2012 року, що сам і ще дати поробити, і додати гу своєї активності і результатом, який сам постигнув і в телевізії, і в других медіях. Між тим прийшло друге щастя, роздяли ще, ще вимучата, прийшли свадьби. i veci še angažuje človek o nich, hoč širo povedzene zdravstveni stan mi teraz nedošli, došli buduje, že by som bol taký džido, jak by som bol mohol buz, som bol mladší džido. Ale mi milo, keď prídu i bez ohľadu, že to tak je čupor, ktorý čaško kontrolovať, to z nimi najveci balajkuje. Baba, babu veci sluchajú, džido, do, džido, scekajú, džido, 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 a že bude čas, keď sme hodní vy zvonkaj keď zvonkaj Vevska už inšia situácia. Či dach ba, su, to zo svojom líniu potrebuje bábovič, dúcha, bo aj bábová novinárka bola. Čisto sú. Čisto súmňam, mňa. Neverím, že do toho prizá, že niekde šenie, na čo život môže priniesť. A široko povedzene, u terážnej chvíľky buď novinára niekú z novinara, Nikde nebolo a teraz okremene. da znam še, že še vybori društvo za šljebodne novinarstvo, a nije za diktovane novinarstvo, že i naša redakcija, odnosno našo redakcija, najpovam i za radio i za ruske slovo, ostanju takvi, jaki su podmladzeni z osnovima kadrami zos politiku, jaka nje odskakuje od e, politiki nezavisnih medij. Takže vinčujem vam na roboti, vinčujem i pejdaš od roki televiziji u Vojvodini, odnosno da